Len 4 samosprávy na Slovensku fungujú v nútenej správe. Švedlár je jedinou z nich, ktorá zároveň patrí do skupiny 150 obcí, ktoré sú zvýhodnené pri získavaní prostriedkov na projekty zamerané na integráciu rómskej komunity. Práve kvôli nútenej správe ale zvýhodnenia využívať nemôže. V obci by bola žiaduca kanalizácia, cesty, nemôžeme čerpať ani rómske hliadky. Z vyše 2000 obyvateľov Švedlára sú 2/3 Rómovia. Ani na ich vzdelávanie a zamestnávanie nemôžu čerpať prostriedky z eurofondov. Komunitné centrum a terénna sociálna práca, potrebovali by sme to, lebo sú rôzne problémy. Každý projekt vyžaduje nejakú spoluúčasť, prakticky nám obmedzuje zákon o rozpočtových pravidlách. Tým pádom ani na obecnú políciu podľa všetkého, alebo niečo takého. A tak sa v obci rozmáha vandalizmus. Vandalizmus aj máme na Dome smutku, pri cintoríne a tu po uliciach máme veľké problémy s odpadmi, ktoré hadžujú ich do potoka. Jedno, ale nie štandardné, riešenie ponúka zástupca premiéra. Riešením by mohlo byť, keby obec dostala v takejto špecifickej situácii návratnú výpomoc, teda zanikla by jej stopka z hľadiska čerpania eurofondov. Pokiaľ by to zvládla, tak ministerstvo financií je v tomto veľmi flexibilné a veľmi ochotné. Takže možno pre obec Švedlár toto riešenie. S takouto pomocou sa starostovi obce uvoľnia ruky pri riešení aspoň tých najvážnejších problémov. Pre Východoslovenskú televíziu Marek Baláš.